Ahojte, zdravujem vás, Heznex, a vítejte u mojom prvom let's play na hru Counter-Strike. Pre ten si rýchlo vyberám Deagla. Alebo je dobre. Môžeme hrať, hneď hrať, dúfam, že ma je dobre počuť, lebo mám nový mikrofón, a toto mám starý, ale... Aj. Ale proste, začal som ho používať iba teraz. Asi si som ho vtedy, ale ako na natáčanie, no. A ako Pedro ma zabil, ale nemyslím si, že to je ozajský Pedro. To si rozhodne nemyslím. Ale kto vie, možno to je. Ale ne. Určite teda nie Pedro. Myslím. No, ja budem sa s ním zaoberať. Budem vám to prestrihávať, aby to nebolo také nudné, no. No dobre. Dám si takto SMGčko, dám si... Takto MPPčku. A Deagla. Dobre. Len mi to zavadza, ale tu mám toľko veľa káblov. Sluchate toho mikrofónu. Ešte z webkamery, ale to teraz nepoužívam. Už. Takže ďalší sluchadiek, ale nebudem vás tým otrvovať. A to je. Tak si to prebijem. Dobre. Mám proste zlozy, by si vždycky prebíjať zbrane. Aj keď jeden iba mi chýba. Dobre, mám podľa mňa sú na Ačku. No dobre, jeden tam práve išiel. Dobre, už budú vedieť, že sem idem. Jasné! Dobre, strich. Dobre. Tak, už pušky, dám si koltku. Tá M4A1. Karabín, takto, ne. No dobre. A ešte vestu, ale ja to nebudem mať. Toto... Dobre, sú tu dvaja, tak... A vidím sa, že radšej budeme zdrhať. Som nikoho nedal, len oni mňa dvakrát. A počkaj, tlmič preč. Asi som lepšie tak hrá. Dobre. Jak to? Však som ho už ja zabil. No dobre, tak si už dokúpim tú vestu. Aj, to mám také blbé vybavenie. Osmička, dobre. Čo? Počkaj, ale ja... Aj! To mám také blbé. Lebo ja mám aj tak týto a ja mám ešte aj 1.6 standalone. Ale na tom sa mi horšie hrá. No, ako viem, že je to Counter-Strike, ale... Neviem proste, jakým zázrakom sa mi zle na tom hrá. Tak, ja som taký mamtový. Á, zabudol som prestrih. Teda strih lepšie povedané. No dobre. Rýchlo, sakra. On to zrýchlo, ale som bol nie preč. Dobre, stále to iba prehrávame, ale... sa musím spamätať. Tak. Tak to rýchlo. Dobre, mám presne 35. Pokúsim sa takto. Ojoj, to nebol dobrý nápad. Skúšam takto len tak. Musím dať aspoň jeden jediný kill. 0,4 mám. Aspoň jeden jediný kill. Určite sú už teroristi na Ačku. Yes! Konečne! Yes! Keďže aspoň jedného som dal.
Jasné. No dobre. Ako by si... Takto. Aj vždycky s tom milým vybavení. Hygranát, to mi sa dám stačí. Tak, keď tak si toto dám takto tlmič. Oby... Jak to? Toto nemôže byť rozhodne. Možné, 1:6. Ja som maloval lepšie skóre. Aký dobrý. A máš to! Policajti stále prehrávajú. Počkej, neviem. Asi takto. Aspoň nech dám ten druhý kill. To by sa tým mohlo ukončiť, lebo takto hrozné skóre. Tak aspoň 2 alebo 3. Nech mám killy. Bože! Aha, zomre. Toto som chcel. Konečne sme vyhrali. No dobre, toto bude asi posledné. S takto pištle, tak Deagle. Tak, pušky. Tak. Bože! Zaši 3-krát všade. No dobre, toto by som už aj ukončil. Ma to niečom dielali 1:8. Dávam som ale za to nehral Countera, no tak uvidím sa na budúce. Čaute.